toto je také video, také informačné, takže máte sa teda na čo tešiť. Toto video, upozorňujem, toto video bude naviazané ešte na jedno video. Tým pádom to druhé video bude naviazané na toto video, takže sú navzájom naviazané. To znamená slovo naviazané, že keď si pozriete jedno video, tak si tak proste to ako keby pokračovanie je to ďalšie video. A pokiaľ ste videli to dlhé len video, tak si kúknite proste toto video, pretože sú na seba naviazané a nechápali by ste, prečo to natáčam. Toto video bude teda informačné, že my ideme proste na takú exkurziu do Vojky, teraz tento štvrtok, čiže 28. mája 2015. Ja to teda nejako takto, ten papier. A je to teda také informácie, ja vám to nebudem čítať, poviem vlastne vlastnými slovami, o čo tu teda v tejto exkurzii ide a proste, čo budeme všetko robiť. Ja vám proste to všetko nakrútim a máte sa na čo tešiť. Si tam beriem nejakú tú kartičku poistinca, čiže obsahom peňaženky bude kartička poistinca a peniaze. Potom 2 gilety, vrecúška, hygienické vreckovky, 10 pitia, ale ešte si tam ja zoberiem nejaký detol, alebo proste tie sladkosti, detol, alebo proste tie rozčené utierky, nejaké tie sladkosti, ale to patrí teda k tej 10. A beriem si zase ruksak, takže budem musieť od zajtra nakupovať. Ešte veľa proste drobností a budem teda nakúcať, čo si tam všetko beriem. Takže ja si proste zajtra pôjdem do obchodov a začnem teda nakupovať. A teda ako prvé pôjdem teda budem si teda kúpiť peňaženku a potom nejaký ruksak. A nakoniec teda tie drobnosti si budem ako posledný deň kupovať, alebo proste deň pred ňom proste, alebo niečo také, si kúpim nejaké tie vlhčené utierky. Vreckovky máme doma, ale proste proste nemôžeme mať použité tie igelitové vrecúška, pretože nemáme ich mať použité, takže si budeme musieť ich zobrať. Takže to určite až ten ďalší deň. Bo ja normálne akože chodím autobusom, ale keďže chodí autobus o 7:20 a my tam máme byť o 6:50, čiže proste zra, čiže o 7:00 odchádzame, tak by som musela stávať dosť skoro, čiže ja normálne teraz budem stávať o 6 ráno, takže mám sa zo stredy na štvrtok dobre vyspať, takže úplne sa budem mega tešiť. Že vraj si tam nemám brať telefóny, ale ak áno, tak proste na vlastnú zodpovednosť, takže to si beriem na vlastnú zodpovednosť, pretože mi sa nestalo, že by som teda na exkurzii proste skratila mobil, keďže som ho buď stále mala v ruke, pretože musím za voľami proste, že tam budeme, keďže odchádzame, už sme v zámkoch, aby tak, pretože už skoro ráno odchádzame a keď skoro ráno odchádzame, tak moc ona ma akože moja bude budiť, lebo ja o 6 ráno sama nevstanem. Tak to nie. Aj keď je to proste, keď sme išli do Rakúska alebo do Chorvátska, tak o 6 ráno ja vám proste nestanem bez obudenia. Šiltovku, prší plášť, alebo proste ona povedala, že prší plášť je lepšie ako tátik, ale ja mám skôr za dázne, pretože to je také oveľa lepšie než prší plášť. Komu býva zle, na cestu autobusom pribali lieky na prípad nevoľnosti, čiže napríklad Kinedril, to ja nepoznám na nevoľnosť a máme si teda 2 zobrať, aby sme nezabudli na cestu tam aj späť. Takže to bolo proste také, čo nám tam vysvetľovala na dejepise, takže došla na dejepise. Šperky si som žiadne nezoberiem, možno mám také náušnice, ale to asi moc šperky není. A teda pôjdem určite, dneska mi zase to video, čo si tam beriem. Ja vám teda ukážem potom úplne celý ruksak a ja si tam beriem teda také veci vymenované. Ale musím si teda dosť aj kupovať tie veci, pretože to doma nemáme. Akorát keď sú tie vlhčené utierky, proste všelijaké inšie veci, ruksak, peňaženku a veľa iných vecí a máme si tam lebo keď proste, keď
vidím, že dojdeme o 5. alebo o pol 5. a budeme tam mať teda aj obed, ale tak keď pôjdeme vlastne sa plaviť po tej kompe, tak pochybujem, pretože všetkého sa nachytáme, budeme sa chcieť proste nájsť a budeme niekde v strede cesty. Pochybujem, že v strede cesty budú mať umývadlo, takže sa navlhčím proste vtedy ruky, alebo vydezinfikujeme a budeme proste proste nakazenia môžeme jesť. Proste čipsy nie, to je tu na mene aj napísané, že čipsy nie sú hodné na cestovanie, takže nemôžem si brať čipsy, čo som si skočne chcela brať. Ale nemôžem si brať. Ináč mám nového vitamína. A dosť je nám osúrané, keď sa to tak vezme. Neviem čomu je. Proste tak. Šiltovka, peší plášť. Si tam zoberiem dážnik, to je asi také isté, pretože ako keď máme teda taký normálny dážnik doma. Ale zase si alebo si kúpiť taký ten malinký dážniček. Nepremokavé topánky. Myslím, že mám. A vetrovku nepremokavú mám. Pred odchodom prosím odovzdať kartičku poistenca, proste aj tu vám asi neukážem vo videu, pretože bude také ťažšie ukázať vo videu, takže to je ten papierik a ja sa vám teda lúčim, tak s týmto sa teda ja lúčim, myslím si, že to je všetko. A keby som si teda niečo kúpila, uvidíte to vo videu, pretože viete, že si máte kliknúť a viete, že proste toto video sa bude volať teda idem na exkurziu a potom to ďalšie video sa bude volať balím sa na exkurziu. Proste to sú také divné, ja viem, ale tak ja to tu nemôžem. Ja som to vymýšľala, takže to je ten papierik a proste vidíte, že keby som vám to čítala, tak by to bolo divné. Čiže môžeme začať. Vo štvrtok 28. maja 2015 odchádzame na exkurziu autobusom do Vojky. O 7:00 zraz žiakov je o 6:50 hodiny na nádvorí školy. Prosím vhodné oblečenie, šiltovka, prší plášť, nepremokavé topánky, vetrovka. Pred odchodom prosím odovzdať kartičku poistenca. Pri návrate domov kartičku poistenca vrátime späť. Komu býva zle? Prosím na cestu autobusom pribaliť aj lieky na prípad nevoľnosť. Napríklad ako Kinedril. Brať ohľad, že ideme aj tam, aj späť. Prosím do ruksaku zabaliť hygienické vriackovky, 2 igelitné vrecuška, 10 a piť. Čipsy nie sú vhodné na cestovanie. Do peňaženky môžete pribaliť podľa uváženia malé vreckové. Malé. Prosím, nepérajte mobilné telefóny ani špech. Za stratu nezodpovedavé. Predpokladný návrat do školy je okolo 16:30. Takže mi to trvalo minútu a proste ja som vám všetko normálne povedala aj predtým vo videu. Asi 3 minúty dozadu alebo nejak tak a myslím si, že ja už sa tam strašne teším, proste ja už sa neviem dočkať, ale musím spať. Strašne ma bolí hlava a dúfam, že to vtedy neodchodím, takže sa majte v ďalšom videu a nepoviem, povedal na moju stránku, že takto ty. Takým dôrazom som to musel povedať, ale ako myslím si, že to tak myslel a takže tam gejky som mu pozerala, tak to je môj spolužiak. Ako nechcem, neviem či akože chcel, aby proste mal niečo proste a ďakujem za tých dobrých odoberateľov, čo som rýchlo získala. A viete, kto to je? Moji spolužiaci už zistili, že natáčam, ale mne to je jedno, takže čaute v ďalšom videu. Ja viem, opakujem po falenke.